zrazu auto predo mňou a odtedy mám vymazanú pamäť. Po tejto nehode, kde ma brala z miesta nehody záchranka v umelom spánku, lebo museli ma dať do umelého spánku, myslím, že som bol aj intubovaný, zlomené rebro, myslím, že 8. ľavé rebro bolo zlomené, pomliaždené srdce, pomliaždené rebra a ťažký otras mozgu. A keď nemáte krátkodobú pamäť, je perfektne na kondičku, lebo chodíte, vrátite sa a potom si spomeniete, aha, potom som išiel. Čiže keď sa vám niečo zlé stane, garantujem vám, že vy netrpíte. Trpia tí blízky pri vás, ktorí sa o vás boja. A vedzte, že ak by som nemal prilbu, tak tu nesedím takto, ako sedím a moji blízky by mali oveľa väčšie starosti so mňou a nesmiali by sme sa z toho teraz, ale nezľahčovali to tak, ale mali by sme úplne inú debatu, takže... Vítajte pod Tatrami, sme u Jančiho na záhradke, v jeho krásnom domčeku. Čaute, vítam ťa. Pamätám, keď sme robili video z Transalpu, sa to ešte budovalo, tam si kopal nejaké a teraz už naozaj, už to má úroveň, takže myslím, že krásne kulisy do videa. No, hej, bolo to stave nízko, vtedy to bolo ešte stave nízko. A dnešný plán je jasný. Máme trasu, ale nie nejakú extra náročnú, ale ono to má svoj dôvod, pretože Jančimu sa mnohí pýtali, čo sa mu stalo tohto roku a tak ďalej, tak Jančimu sa stala v podstate vážna nehoda. No a práve o tom si trošku povieme, ale nie v nejakom štýle, že neviem, budeme sa tu lutovať, ale skôr na ten pohľad, ako také niečo človeka zmení. Človeka, ktorý je zvyknutý podávať, celý čas sa hýbať, stále sa hýbať, hej, podávať výkony, tak zase musí začať od nuly. V podstate doslova od nuly. Takže na to sa dneska pozrieme, ale nebojte sa, bude to, myslím, že veľmi motivačné, ako Jančiho poznám, no a potom sa pôjdeme previesť, dáme si výlet pod Tatry, takže bude tá kombinácia takého mudrovania možno o živote a pekného výjazdu, ale ja si myslím, že to bude good. Ale ešte k tej nule. Nie je to začiatok od nuly, je to začiatok od plus 10 kg navyše. No a ešte pre tých možno, hej, diváci možno nepoznajú, niektorí sú novší, tak mám takú históriu, že kto vlastne Janči, tak ja som si tak pripravil, že mám takú stručnú charakteristiku, pretože ty si naozaj nedá to zaškatulkovať, ale pre mňa je ten symbol toho, že keď je vôľa, je aj cesta, že ty si naozaj vždy nájdeš tú cestu, dokážeš, bol si v podstate majster Európy v maratóne, víťaz množstva pretekov, veď máme takú poličku, kde tam padajú tie poháre, hej, na ceste, na horských, na maratónoch, čiže úspechov je veľa, ale ty to všetko dokážeš v podstate robiť aj popri tom full-time jobe, popri rodine. A za mňa si taký, môžem povedať, najväčší propagátor takého skorého ranného jazdenia, potom už bolo len chápe kopie podľa mňa. Ty si taký ten prvý, kto to, hej, že o 5:00 každé ráno, či je zima, či není zima, že proste ideš. Takže toto je pre mňa taká charakteristika, ale ešte to poviem, poslednú vec, že za mňa si aj človek, ktorý svojimi pádmi zvyšuje views na moje videá. Pretože sme točili spolu takú jednu trasu tam u nás na chalupe, tam si rozlomil vidlicu v zjazde do Banskej Bystrice. Minule som si na to spomenul. Potom si na Transalpe si zahúčal medzi skaly, keď sme išli etapák v Alpách, tak tam si mi to potom, v zime sme spolu točili, tam si sa mi prehodil cez rajdy, tak sa smejím, že trošku čierneho humoru. Ale dneska nemusíš padať, prosím, dobre? Urobím všetko preto, aby som to bez následkov došiel. Nakoľko toto krásne pinarelko mám požičané, takže nerad by som ho vracal poškodené. Dobre, tak to už len tak ako trošku čierneho humoru. Na záver, na teraz už poďme na to. Podobné rozhovory môžeme robiť najmä vďaka vám a tomu, že nakupujete v MT Biker Shope. A rovnako nám pomôžete, ak dáte odber na YouTube kanál, pokiaľ ste tak ešte neurobili. Ďakujeme. Dobre, Janči, tak poďme na to, čo sa vlastne stalo. Ja len si pamätám presne, že bolo to presne 2 týždne pred Salacká Mergu Trophy, odkiaľ na video, kam sme mali spolu, vlastne bolo dohodnutí, že pôjdeme opäť tandem, ale ty si mi proste, nevolal si mi ty, volal mi Davor, to máš požičaný jeden bike, že naozaj, že Jančimu sa niečo stalo a už nechám tebe slovo, koľko povieš, toľko povieš. Takže áno, čo sa týka toho Salacká Mergutu, deň pred tou nehodou, konkrétne nehoda stala 1. júla, prvý deň prázdnin a deň predtým mi prišlo potvrdenie prihlášky a tešil som sa na to, že zopakujeme edíciu Salacká Mergutu, čo sme mali rok predtým. A už som si povedal, nesmieš vyhoriť, ako si vyhorel. Áno, jemu tam poriadne došlo, takže mal čo opravovať. Presne tak. No ale dobre, prejdime späť k tomu, čo sa stalo. 1. júla ráno som išiel klasicky na môj ranný výjazd pred prácou, myslím, že niečo o 5 ráno, s tým, že o 6 som už bol hore na hrebienku,
kde som sa pekne obliekol, dal si pláštenku, pustil sa dole hrebienkom. Neviem po ktorýkrát, ale po x krát. A zrazu v jednej zakrute, kde som bol po pravej strane, zrazu auto predo mňou a odtedy mám vymazanú pamäť. Doslova vymazanú pamäť na 4-5 dní. Jedna jediná spomienka je z nemocnice, kde ma previezli, kde ma už po prevoze na traumatológiu prišiel pozrieť známy Marek Šperka, pán doktor z traumatológie, a pýta sa ma, vieš kto som? Pozrel som na neho a hej, Marek Šperka. Vtedy povedal, všetko je OK. Ale nebolo to až také rúžové, naozaj, to bol naozaj vážny náraz. Boli tam aj také, že naozaj to bolo likvidačný náraz, môžem povedať, ale ty si sám povedal, ty si ako ten ovad, ale... Presne, bongar. Bongar. Že proste, že on sa pokrkve, nie? Si práve pokrkve, sa vystre a zase vyletí, nie? Dajte si do Google, čo je bongar. Je to, myslím, že ovad obyčajný, alebo niečo také. A skúste zabiť ováda. Pľasnete ho, spadne na zem a on sa potom vráti naspäť a odletí. Čiže nechcem povedať, že som tento typ tvora, ale... Po tejto nehode, kde ma brala z miesta nehody záchranka v umelom spánku, lebo museli ma dať do umelého spánku, myslím, že som bol aj intubovaný, a brali ma rovno do Popradu do nemocnice, kde už mali na áre pripravené miesto na mňa, kde ma okamžite brali na CT, kde mali pripravené operačné miestnosti pre mňa. Ako zázrakom, doslova ako zázrakom vyšlo z toho, že nepotreboval som žiadnu operáciu. Všetky podozrenia, ktoré boli, či už poškodenie mozgu alebo hoci čoho, nevyšli pravdivo a chvála Bohu, jedine jedno zlomené rebro, myslím, že 8. ľavé rebro bolo zlomené, pomliaždené srdce, pomliaždené rebra a ťažký otras mozgu. Čo si ja asi nepamätám, ale to mám všetko, čo mi bolo povedané, respektíve v lekárskej správe, čo bolo napísané. Jasné. No a však ale teda môžem povedať, že čo Jančiho charakteristika, že to je veľmi pozitívny človek, takže naozaj to nebude také, že teraz by zatrpkol na jazdenie alebo niečo, ale predpokladám, že takýto zážitok ťa asi celkom trošku asi zmenil, alebo niečo ti ukázal nové, že? Ťažký otras mozgu má dôsledok toho, minimálne u mňa mal toho, že krátkodobá pamäť bola vymazaná, že na kompletku. A keď nemáte krátkodobú pamäť, je perfektne na kondičku, lebo chodíte, vrátite sa a potom si spomeniete, aha, potom som išiel. Čiže výborné na kondičku. Nie sa sťažovať, lebo nemám dôvod sa sťažovať. Ja som dieťa šťastený. Všetci ľudia, ktorí to videli, ktorí počuli o tom, mi povedali, že som mal, buď mám dobrého aniela strážneho, alebo Pán Boh mi dáva toľko šťastia do môjho života, že mi to pomohlo a jedno veľké šťastie bolo to, že som nespadol na asfalt, ale spadol som rovno do trávy. Príľba to odniesla, chuďa nepoužiteľná, lebo je tak popraskaná, ale môžem jej ďakovať za to, že tu s vami teraz rozprávam, ja s tebou rozprávam, môžete ma vidieť tu, ako komunikujem. Možno sa budem zasekávať, ale to je len dôsledok. Ja mám dobrú výhovorku. Začiatkom leta som spadol na hlavu a bla bla bla. Takže každopádne, čo sa týka cyklistiky, aj dnes ma uvidíte bez príľby ani nákrok. Sú ľudia, ktorí to zľahčujú doslova, ale keď sa vám niečo zlé stane, garantujem vám, že vy netrpíte. Trpia tí blízky pri vás, ktorí sa o vás boja. A vedzte, že ak by som nemal príľbu, tak tu nesedím takto, ako sedím a moji blízky by mali oveľa väčšie starosti so mňou a nesmiali by sme sa z toho teraz, ale nezľahčovali to tak, ale mali by sme úplne inú debatu. Takže. Ja si myslím, že k tomu nemám čo dodať, to je pekne povedané a myslím, že to je najlepšia v úvodzovkách reklama na nosenie príľby, sú tie vlastné skúsenosti. Presne tak. No a poďme teraz na to, aké to je, zobudíš sa a teraz zistíš, že proste, že ty si cyklista, baví ťa športovanie a tak ďalej, však to baví nás. A aké to je proste zistiť, že teraz vlastne ani nevieš na bicykel nasadnúť, že? No, u mňa bol problém to, že po otrase mozgu som mal problém s koordináciou.
po 4 dňoch ma pustili, po 2 dňoch ma premiestnili z Ára na traumatológiu a po ďalších 2 dňoch ma pustili z nemocnice. Ja som síce došiel domov, ja si nepamätám, ako som došiel domov, ale to pripisujem tomu vymazaniu tej krátkodobej pamäte, avšak koordinácia žiadna. Všetci, čo ma poznajú, všetci moji blízky, Zuzka, hovoria, že som bol, keby som bol nadrogovaný a opitý. No, nečudujem sa, lebo mne v tom momente všetko pripadalo, že som v poriadku. Nič, bez problémov, nič sa nestalo, idem do práce. Ale teraz, keď spätne na to pozerám, tak vidím, že som bol mimo, úplne mimo. Nedokázal som prejsť samostatne 15 metrov, že by som šiel rovno. Dole po schodoch som sa musel držať niečoho, aby som zišiel po schodoch napríklad. Ja som mal veľký úspech, keď som si doma ráno obliekal spodné prádlo a dokázal som na jednej nohe zdvihnúť, jednu nohu zdvihnúť a druhú previeť spodné prádlo a položiť naspäť bez toho, že by som sa oprel. Takže ja som cez tie čiastkové úspechy zísť po schodoch bez toho, aby som sa dotkol steny, alebo tu som asi 15 metrov poklúsal. By ste neverili, že čo to je, ako človeka poteší, že dokáže poklúsať, čo berie ako bežný, normálny pohyb. Nevnímaš to. Ani to nevnímaš. A zrazu skúsiš klúsať a nejde to. A po chvíli, po nejakých 2-3 dňoch som dokázal 15 metrov poklúsať, čo bolo neskutočné. A ako sa zmenia tie priority, že? Presne tak. A ďalšia vec, človek začne priberať, lebo nemáš ten energetický výdaj a príjem je stále ten istý, takže... Ale ja som ťa videl asi po nejakom nahorali v auguste a my sa smiali so ženou, teda v úvodzovkách smiali, že ako po dobrej dovolenke. Hej, presne. No tak ty si taký vychudnutý, hej, tak cyklisti nie sú zrovna nejaký, hej, ale proste ty už tie líca vyplnené, čo to je, že Janči to je ako po dobrej dovolenke, vysmiatý bol, vieš, taký uvoľnený, žiadny stres, žiadny výkon, proste jak po dovolenke bol, v úvodzovkách. Tá dobrá dovolenka spôsobila aj to, že som sa dokonca vrátil na bicykel. Prvý pokus bol na Zuzkinom bicykli, ktorý je rozmerovo menší, má aj teleskopku, čiže som si spustil aj teleskopku pre istotu a tu po tráve som sa pustil 5 metrov. Či dokážem udržať rovnováhu na bicykli. A hej, prvé 2 sekundy boli hrozné, ale potom neviem, či v zadnom mozgu mi niečo preplo, ale vrátil som sa späť do toho, takže prepáčte. To bude stať. Dobre. Takže niečo v zadnom mozgu mi preplo a vrátil som sa do toho. Čiže už som tu po mojej šotolnovej ceste bez problémov prešiel 50-70 metrov, robil som si vlnovky, osmičky a dokázal som, vieš zatočiť doľava, vieš zatočiť doprava, vieš točiť, výborne, všetko je v poriadku. To už bol taký ďalší krok, že je to na dobrej ceste. Presne tak, hej. Ako hovorím, kto chce, hľada spôsoby, kto nechce, hľada dôvody. Ja som povedal, že ty si ten človek, že kde je vôľa, tam je cesta. Presne tak. A toto bol, asi ti to otvorilo v mnohých veciach oči, ja si myslím, že trošku inak sa asi vnímaš na tú cyklistiku. Dal si sa v podstate viac tak akože do pohody, môžem povedať, nie? Jasne. A vnímaš trošku to inak všetko. To je o tom, že už na budúci rok mám 50. 50, čiže už neviem 40-tník a zistím, že čím ďalej, aj tá nehoda mi ukázala, že čím ďalej, nikdy nevieme hodiny dňa, čiže život by sa mal užívať a neprežívať, doslova. Takže týmto spôsobom aj žiť, nevykašľať sa na všetko a chodívať sa každý deň ožierať. To nehovorím tak, ale zabezpečiť si základné potreby, alebo príjem na základné potreby, ale už nenaháňať sa za niečím a doslova život si užívať a neprežívať. Jasné, to je taký ten zážitok, že my kopukrát promujeme bicykle, komponenty, máš z toho radosť, hej, že tu máš také lepšie karbonové, je to o 100 gramov ľahšie a tak ďalej, ale v konečnom výsledku potom zistíš, že si ráde na ten bicykel môžeš ísť, že dáš si tú trasu a že máš tú radosť, takže áno, je to vec cyklistiky, high performance, ktorá nás baví, však tu máš teda vystavené Pinarello, hej, takže nebudeme to hrať, že nás to neláka, ale naozaj to hlavné je úplne niekde inde. No, môže niekto mi povedať, že som nechcem povedať, že v úvodzovkách pokrytec, alebo jak sa to povie, že sú tí Pán Ježiš, neviem, ako to ich nazval, ale víno, či vodu hlasa a víno pije. Presne, takže nie.
by si neverili, môj zimák je bicykel za 700 eur s blatníkmi. Áno, už mám natočený. Takže nie, tu ide prioritne ide o to, aby som si užil to, že si viem sadnúť na ten bicykel, že sa viem na ňom povoziť, to, že ráno vidím východ slnka, a to, že človek sa môže hýbať. No a teraz si užívam to, že musím schodiť 10 kg. No, je tam tá motivácia. Joj, veľká. Dobre, tak nech sa pustíme na ten náš výjazd. Máš ešte niečo, čo by si rád doplnil? Tak rozmýšľam, že čo by som povedal, niečo také konštruktívne, ale... Ale nemusí, ja si myslím, že si to povedal kľudne dosť. Ja si myslím, že teraz, keď si užijeme ten pekný výjazd, že to bude taká pekná bodka, o čom to celé je, proste povozíme sa, bude dobre a... Prečítajte článok, ktorý som k tomu napísal a je pripojený k tejto edícii a tam je viac toho napísané, takže čo môžem nakoniec povedať? Som vďačný za to, že žijem, som vďačný za všetko, čo dostávam od pána, od všetkých a že som asi dieťa šťastený, ale verím, že každý jeden z nás je dieťa šťastený a už je to o tom, jak si v tom živote zariadíme. Dobre, tak poďme na ten výjazd. Ak niekto má hlavu a petu, tak Janči povedz, čo nás dneska čaká, aký výjazd. Takže vidíme na hlavnú cestu, ktorá ide zo Smokovca smerom na Poprad. V Poprade sa už napojíme na cyklochodník, ktorý nás odvezie do Lopušnej doliny. Z Lopušnej doliny pôjdeme ku Gabríkovej chate. To je časť úseku bývalého Horala. No. A je to vhodné inak rád o bicykle. Stávať krásnou šotolinkou na Šuňavu. Odtiaľ brutálne vidno Tatry, dúfam, že sa ešte vyťahnú aj dneska asi nie, no. Ale hej. Ale vedzte, že ak pôjdete túto trasu, tak nádherné pohľady na Tatry by boli. Tak. No a na Šuňave sa rozhodneme, že podľa výkonu, času... Ty si vrával, že môže maximálne 3 hodiny. Ja môžeme aj 5 hodín, ale tú istú vzdialenosť. Dobre, tak ideme na to. Predpovede, malo byť slnko a mrholy. Splnilo sa, mrholy. Úplne suchočko, tak úplne svetlo. To je 3 krátku stavby. No. Teraz by za nami bolo krásne vidno Kráľovú hoľu. Ale dnes nie. Je tam dekel, Tatry vyzerajú lepšie. Á, vidno Tatry. Čo si mi donies? Čo to mám za proviant? Všetko. Buchta? Buchta, jedna... To pre koľko ľudí si to bral? Si šurnutý. Ale ja hovorím, že vitamíny treba. Vitamíny treba, no. To je večer. No. Prajem vám dobrú chuť. Majte sa. Šuňava. No ako hovorím, že ten nový človek, aby sme jedli takéto veci, že ešte po hodine jazdy a už sme stojíme na proviante, tak vidím, že to je nový prístup. Lebo ma vyhľadovel. A som vybral. Tak, máme update v trase. Počasie je všetko len nie slnko. Takže tam momentálne prší 8 stupňov. A nálada je dobrá. Kde sme, Janči, kde stúpame? Práve stúpame z Tatranskej Štrby. Smer Štrbské pleso. Ideme po ceste, ideme po šotoline, ktorá vedie popri Dubačke. Áno. Treba vyskúšať. A vraj tu, keď chcete vidieť nejakého medvedia, že to je veľká šanca, že? Ó, najväčšia. No Štrba, kde je Štrba? Štrba je tam Pod nami. Za nami? Aha, tam ďalej, že? A toto je Tatranská Štrba. Áno. Tak pod nami. Vidíte pekne, ak sa to teraz mení, to počasie. A je to veselšie už teraz. A ideme. Ako to je kilné, že? Keď sa je v takej tej tme,
mrholení a na chvíľku ti zasvieti. Jaký krásny pocit. Rásta táto alej. Tatranský gravel single trail. Ale dole by som to nechcel ísť na tom graveli. Hore ešte dobre. Dobre, máme dnešný highlight, nie? Štrbské pleso, no a pekné spomienky na Horala. Sme si v podstate išli na graveloch čo šlo na Horal Tour pár rokov dozadu. Vyšťavil ma. Takže pekné spomienky, ale krásne tam tie ihličie, ešte keby zasvietilo slnko, by to bolo bomba, ale dole by som to na tom graveli nechcel, ale hore to bolo dobre. Bolo to trápenie, dalo sa to výjsť, ale vedzte, že na full by sa to išlo asi ľahšie. Dobre, takže dáme si tuto niečo oblečieme, no a ideme smer Smokovce. Hej. Slava výletu, zmokli sme a sme tu, ale krásne, potom na záver asi keď vyšlo to slnko na tými Tatrami, tak ako krása, ale z toho Štrbského, keď boli 5 stupňov, pršalo, na tej mokrej ceste si hovoríš, to musíš milovať. To musím milovať. Máme veľkú výhodu, že fúkal západ, čiže išli sme po vetre. Dobre, a 65 km, 1000 výškových, ja si myslím, že super výlet a mne sa to ľúbilo, takže a akorát tá pizza bola zavretá, to bol ďalší bonus. Tak ideme k Anči tu má kávu, Anči tu má navarené, takže dáme si u neho super výjazd. A díky, vidíme sa teda, nie že vidíme sa na jar, ale na jar to zase rozbalíš. Určite, hej, pokúsni sa teda. Takže super, traste sa. Dobre, ideme sa nájsť. Jasne, čaute.